Aj to čiš? No. La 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 la. To by bol čapo. A čo robíš? Tak sa to otravuje. Storočné ti jeli to. Dobre, uvidíme sa teda v Prievidzi. A autom to rozbehnúť. No nie, že by mi začínalo byť zle, ale je mi špatne. Ale dnes sa vytlačil súbol pre celú Jakuba. Detálna VDX-a. Kto to môže tak rúkať? Toľko dobre. Keby sme sa pravidelne rozmiestili, to by bola 500 hviezda. A keby sme vás točili za spolnú, tak čo? To bolo satanové uško. Teraz kubkové brúško. Hom. Dobre, kokoti, už sa kamere hlava točí. Čo mi to predaj? Hej, keď sme okolo. Dobre. Len oný, hamburger, roztoč ešte. Nie to, tak to stačí. Napoň, žule. Nasadnúť. Tam bolo zavreté. Tak opotím, no. Ja prosím, aby ho vyslal. Počkej sa mi lepia na gágor. Aj. Tak je to rozjebané, to otrhneš. To robili ešte za komáča, to bolo vtedy všetko kvalitné. Hej, to keď tu robili šlachtu, tak si spravili kolotoč, aby mohli oddychovať pri tom. Toto. Ako Orážový kolotoč, vieš, na dobre, tak mohol si povedať všetky farby okrem čiernej a bol by chlúcnik. Nasky Milky Way. Taký? Čo sa staráš? Taký si mal aj ty. Karbonový? Káva, hej. Ideme? Máme spoždenie. To tak malo byť? Máme ten úpad? Musí ísť do pečí niekde. Z jakého veda? Dajte mi niekto tyčinku. No, ich ľudia papierik. Jaj. To som povedal sedel, nie? Vyšlo to. Jasné, poriadne ho roztočiť. Poďme ho všetci roztočiť. No ako? Budeme sa striedať, keď budeš vládať poviem. A predstavím vás, keď prestať točiť dostane. A dobre to. A teraz haďme kamene. Trenážer formule. Schumacher. Ale ako by sa to nemohol zjebať? Keď sa zjebeš, tak nie na mňa. Tata!